Dobre, chcem trošku updatenúť jedno video staršie, čo sme robili, a to, že akú značku figurek odporúčam pre nováčikov, pretože sme objavili niečo lepšie, a to konkrétne Artist Masterpiece, ktoré z nejakého dôvodu za tú kvalitu, čo ponúkajú aj veľkosť, si pýtajú len 25 eur. Hej, napríklad táto Hatsune Miku si stojí 25 eur a je to proste veľká figurka okolo 25 cm, hej, čo na figurke je dosť veľa. Alebo druhý príklad je, máme túto figurku, ja som zabudol meno, ale proste z Bunny Senpaiu, hej, kde sú tie fishnety naozaj reálne, čo proste, a tiež stojí 25 eur, čo mi príde proste crazy. Všetky, samozrejme, ako vidíte, tam prišli nové figurky, všetky tieto figurky stojí 25 eur, okrem teda týchto Final Fantasy, tie sú staršie, a proste mi to naozaj príde dosť crazy, že za takú kvalitu si pýtajú tak málo, lebo naozaj sa to pohybuje v kvalitatívne na rovnakej úrovni, ako proste sú figurky Bandai, alebo proste z tej lepších Sega, dokonca niektoré figurky by som porovnal, že sú kvalitatívne lepšie než Pop-Up Parade, hej, čo zasa Pop-Up Parade sú, že značka kvality. Ale tak napíšte do komentárov, čo si vy myslíte o tejto sérii, je určite odporúčam. Mne prišla waifu, ktorú si berem čisto pre seba. Tak sa vidíme v ďalšom videu.